V poslednej dobe Pentagon prišiel s mnohými novinkami, jednou z nich je aj táto bunda Atos. My sme ju pôvodne nazvali Mikina, ale lebo sme nevedeli naozaj z fotiek, že čo to príde. Bolo to označené ako mikroflíz, ale mikroflíz je z pravidla taký ten absolútne jemnúčký flíz, ten najjemnejší. Nevšimli sme si tam slovko double, že je zdvojený, a teda gramáž v konečnom dôsledku, ktorá je 360 gramov. Hej, to je 360 gramov na meter štvorcový, je už dá sa povedať z tých hrubších mikín, respektíve bund, hej, flísových. Stále ma to mýli, pretože ten popis som robil ako mikina, ale skutočne je to, priatelia, bunda, keď sa aj na mňa pozrite, vlastne nesie to takú tú štruktúru klasickej bundy, dve vrecka po bokoch, sťahovanie na konci rukávov, sťahovanie v spodnej časti, aby vás nepodfúklo, teda aby to dobre priliehalo vlastne aj zo zadnej strany. Neviem, Jakub, mám to... Máš to, teraz si to vyrovnal. Hej, vyrovnám to, že je aj dosť dlhá, je fajn, dá sa to podvihnúť, keď chcete tú bundu kratšiu, tak ako vidíte, ako to robím, skúšam ja. Jedna, ale taká naozaj zaujímavá vec, ktorá už pri fotografii zaujala napríklad mňa, je táto neoprenová časť. Ja si myslím, že urobil Pentagon najlepšie, ako mohol, odlíšil sa a zároveň urobil niečo podľa môjho názoru veľmi vkusného, pokiaľ ide o takéto športové, voľnočasové, flisové, teplé bundy. Jedna vec, ešte túto bundu predurčuje na nosenie aj pod nejaké ďalšie bundy, aj keď je v stredne širokom strihu, vidíte, že to nie je nič napasované slim fit, ale zasa to není veľké, rukávy sú dobre zrobené, ten vlastne, tá šírka rukávu, jednoducho ja, keď som si obliekol, Jakub, keď si obliekol, Roman, skúšali sme si ju každý a každý sme povedali, paráda, parádne sedí, akože naozaj my v prvom rade kúpime takú malú ochutnávku, vyskúšame to, ako to urobili, ako to sedí. No a naozaj toto, do tohto ideme skutočne vo všetkých veľkostiach, farbách, čo bude Pentagon mať, dúfame len, že toho bude mať dosť, pretože mám tu ešte práve ďalšie vychytávky, ktoré táto bunda má. Pokračujem teda tým, čo som začal, že teda stredne široký strih, zároveň voľné, dobre sedí a vďaka flatlock seams, to znamená, že takým skrytým švom, hej. Vďaka týmto skrytým švom vám to nebude vadiť nejakým spôsobom aj pod nejaké ďalšie bundy, keď to budete nosiť. Hodíte si na to nejaký windrunner, nejakú ľahkú bezmembránovú softshellku, čokoľvek, čo odolá vetru, ľahkému dažďu. Budete naozaj vystrojení perfektne. No a jedna vec, ktorá ma ešte zaujala, jedna z mnoho vecí, ktoré ma ešte zaujali na tejto flisovej bunde, je práve ako sú urobené tieto konce rukávov, respektíve sťahovanie okolo zápestia. Pozrite sa, ako ja som rád naozaj, keď si to môžem stiahnuť podľa toho, ako chcem. Hej. Je to vyriešené lepšie. Je to vyriešené, skutočne. To je jednoducho, niekedy Pentagon urobí takú vec, že si povieme, nikto to nemá, hej, sa tu jeden druhého napodobňujú. Už aj s názvami sa napodobňujú, už ich niekto napodobnil, keď príde s nejakou druhou verziou rovnakého produktu, tak je to 2.08, to niekde videl. Jednoducho Pentagon v istom zmysle vie určovať trendy v segmente a ja si myslím, že ak to od niekoho odkúkal, odkúkal to dobre, ak to vymyslel to perfektne pre nás, to je pridaná hodnota. Myslím si, že to mnohí z vás veľmi oceníte. Čo som zabudol, Jakub? Vrecka, tieto vrecka, jedno, druhé. Tým, že to je mikroflísik, jemný, nemusí to ničím vypchávať vnútri. Tie ruky sa tam cítia skutočne teplo. No a táto tu neoprenová, elastická, čierna časť poskytuje znova, je to vrecko a poskytuje veľký priestor, hej, znova na nejaké doklady, na čokoľvek znútra, keď sa ešte na to pozrieme. To sťahovanie, to je klasika, toto už Pentagon používa na všetkých svojich bundách, hej, niekedy aj mikinách, ak je to potrebné, ak to ide o nejaké širšie strihy, čiže takéto klasické, alebo by som povedal dosť dobre vyriešené sťahovanie, gumičky sú oranžové, pretože Pentagon zvykol oranžovú farbu zobrať za svoju a všade ju tam dáva niekde tak tajne, aby to bol akože ten jeho sign, ten jeho znak. No a z vnútornej strany som ešte chcel len si tak overiť, či náhodou tam nejaké vrecká nie sú, ale nie sú.
naozaj tá bunda mi sedí skvele. Doporučujem 360 gramov hrubší, dvojitý a mikroflísik. Hej, ten mikroflís je skutočne... Atos. No áno, a spomeniem ešte názov. Je to bunda Atos, jedna vec, IKK-čkové, hlavné zipsy. Keď som si to zapínal, tak toto mi tu šlo v tejto časti trošku ťažšie, a to z toho dôvodu, že myslím, že toto tu našili dosť tesne k zipsu, ale je tu ešte chlopňa okrem toho, ale ja si myslím, že trošku sa s tým naučíte žiť. Ja si myslím, že takúto chybu im môžeme odpustiť. Všetko ostatné je úžasné. Nech sa páči.